Maťo, tak dnešný zápas potom závere asi mrzí minimálne tá strata bodov. Pre nás dnes určite smolný zápas, bo ako ste videli, dneska sa tu dalo akože bodovať, ale musíme. Dostali sme závere gól, tam som mal ja veľkú šancu, dal som dotyčky a v zápätí na to pár minút sme dostali gól a už sa to v závere ťažko otáčalo, ale ako podľa mňa sme podali dobrý organizovaný výkon. Hovorím, škoda toho, minimálne bod sme si zaslúžili na tento zápas. Ako hodnotíš vlastne prvý ligový zápas pod novým trénerom? Tak, ako hovorím, podľa mňa to bolo pozitívne, tento zápas. Máme určité veci nejaké nacvičené a snažíme sa ich dodržovať. Zapracovali sme na organizácii hry a myslím, že to bolo vidieť. Ako Žilina tam mala nejaké šance, ale my sme mali šance, takže z tohto pohľadu to bol otvorený zápas, ale hovorím, ten bodík sme mohli aspoň vybojovať. Videl si tu ten nešťastný teč? Švedca tam bol asi, ktorý vlastne si strelil ten vlastný gól? Áno, videl to, už ťažko mu niečo vyčítať, lebo tam už bola nejaká spätná lopta a on už v behu len tak nekontrolovateľne kopol do lopty a to už ťažko niečo brániť. Pri tej vašej situácii, čo tomu chýbalo teda okrem tých pár centimetrov? Nič, gól tomu chýbal, lebo ako podľa mňa fantastická akcia, čo sme tam spravili a hovorím, ja som si ju prebral, myslím, že celkom aj dobre, som bol rozhodný, kam to idem kopnúť. Neviem, brankár sa jej dotkol, lebo som už nejako som to nevnímal tú situáciu, ale myslím, že nie. Končilo to v tyči, no, pár centimetrov a bol by gól a mohli sme odvážať 3 body a nakoniec ideme domov bez bodu. Bol to taký výkon, na ktorom sa potom bude dať stavať v tých ďalších kolách podľa vás? Podľa mňa určite áno, lebo hovorím, tých 90 minút, keď sme dostali bol vlastne 88. Tak tých 88 minút, podľa mňa ako z našej strany dobrý zápas, bojovný, ale určite na tomto zápase môžeme stavať. Teraz máte, Kubo, tak dnes smoliar zápasu, ako si videl ty ten nešťastný okamih? Tak strašne ma to mrzí kvôli chalanom, lebo ten zápas vlastne celý odmakali. A ja som tam prišiel, mal som možnosť dať víťazný gól, respektíve si myslím, že by to bol aj víťazný gól. A v zápätí som si dal vlastný gól, čiže ma to strašne mrzí. Celkovo, ako si videl tú situáciu tam? Čo sme tu stali gól? Tak vlastne ja som stal dosť na šírke, mal som stať viac v strede a ten hráč mi zabehol za chrbát a vlastne už brankár vybiehal, tak ja som chcel ísť za ňoho a ten hráč to dával pod seba a ja som omylom si to kopol do brány. Ale aj kapitán Maťo vyzdvihol váš výkon vlastne, že dnes ste proti Žiline nemohli bodovať, takže aspoň to je pozitívum. Ja si myslím, že sme hrali výborne a myslím, že sme boli aj lepší a trúfam si povedať, že sme si aj zaslúžili vyhrať, ale bohužiaľ taký je futbal. Ako hodnotíš prísun nového trénera Majerníka? Tak myslím, že to je pozitívna zmena a určite to dodalo nejaký ten lepší impuls do tejto kabiny a verím, že to pomôže aj k záchrane. Pri tej prvej situácii už...